Po vytvorení projektu v aplikácii a vložení skriptu na váš web je potrebné importovať dáta do Luigi's Boxu. Najprv si vyberte, či chcete použiť feedy alebo API. V tomto videu si ukážeme, ako nastaviť import cez feedy. XML feed je jednoduchý spôsob, ako importovať dáta bez zložitej integrácie. Stačí nahrať súbor, vyplniť požadované údaje a o zvyšok sa systém postará automaticky, bez potreby programovania či API prepojenia. Ak máte k dispozícii feedy kategórií, značiek alebo článkov, môžete ich tiež pridať. Keď je feed úspešne pridaný, pokračujte k jeho mapovaniu. Ďalej je potrebné vyplniť základné atribúty, ako identitu, ktorú odporúčame nastaviť na ID produktu alebo URL. Tu môžete vidieť príklad, ako vyzerá atribút s produktovým ID priamo z feedu. Skontrolujte názvy atribútov vo vašom produktovom feede a zadajte ich do príslušných polí. Odporúčame vám doplniť čo najviac atribútov. Toto nastavenie zabezpečí, že dáta budú správne naformátované a vyhľadávanie bude fungovať správne a efektívne. Pri nastavovaní dostupnosti vyberte z feedu atribút, ktorý obsahuje informáciu o dostupnosti produktu. V tomto príklade je to atribút dostupnosť. Následne už len priraďte hodnoty. 0 znamená, že produkt nie je dostupný, jednotka, že dostupný je. Po priradení hodnôt uložte zmeny a pokračujte v nastavovaní odporúčaných polí ako kategória, cena, obrázok a iné. Takto zabezpečíte, že všetky potrebné dáta budú správne pripravené na ďalšie kroky v nastavení. Zo zoznamu odporúčaných polí si môžete vybrať aj ďalšie, napríklad popis produktu. Ak chcete, môžete pridať aj vlastné parametre, napríklad flag. V tomto príklade ide o rôzne označenia ako akcia, novinka a podobne. Názov označenia sa nachádza v atribúte code a jeho stav, teda či je aktívne, v atribúte active. Keď máte všetko nastavené, kliknite na tlačidlo Uložiť a dokončiť mapovanie. V záverečnom kroku sa feed automaticky overí. Ak je všetko v poriadku, kliknite na Dokončiť integráciu a všetko je pripravené.